Nachádzame sa na mieste, kde sa historicky pretínalo niekoľko hraníc. Hranice Rímskej ríše, Limes Romanus, hranice Československa počas Prvej republiky, železná opona tadiaľ to viedla a nakoniec svet bez hraníc, svet Schengenu, v ktorom sme dnes. No a my sme pripravili v spolupráci s Nestom vzdelávaciu aktivitu, ktorá motivuje učiteľov a žiakov, aby opustili triedu a išli sem. Po príchode na miesto si popozerajú informačné tabule, ktoré sú tu osadené, doplnia si informácie, pripravia si svoje výstupy, odprezentujú si navzájom to, čo sa naučili, čo si spoločne pripravili a záverom je diskusia, v ktorej spoločne prídeme na to, že všetky tie 4 témy spája práve tá spoločná téma hraníc. Oni si častokrát aj lepšie zapamätajú potom tie veci, ktoré vidia naživo a vedia to tak lepšie precítiť, ako to mohlo prebiehať. Práve sme ukončili revitalizáciu našej zelenej promenády, kde v spolupráci s EduLabom sme osadili naše prvé tabule, s ktorým chceme sprístupniť históriu tohto územia. Touto cestou by som chcel pozvať všetkých školákov, rodiny do Nesta, kde sa viete dostať pohodlne autom, autobusom, ale aj bicyklom.